odštartuje. Takže ak dovolíte, ja to takto zamiešam. Šarmantná asistentka, koľko máme cien? 69. Čo bolo 64, aké mystické číslo, tak nech sa páči. Máme skvelých sponzorov, nech sa páči Otvor osudie teda, aby pán starosta mohol povedať to prvé číslo, ktoré Tombolu na tradičnom pravianskom jarmoku pre rok 2025 odštartuje. Tak nakoniec máme tu takéto číslo parádne, ale tešte sa na úplne iné. Samozrejme záleží aj na farbe, nie len na čísle a ja poviem, že prvú cenu nám venoval pán Martin Vričan. A pán starosta teda to má plno v režii. Je to ten, čo sme sa dohodli? Áno. Takže cenu vyhráva číslo 56D. 56D, typická akvamarínová modrá. Čo je to oranžová, že? Oranžovo-červená, tehlovo-červená, taká do oranžová. A musíme aj pochváliť, lebo pán starosta, pozrite sa, akých máme naozaj dôsledných a zodpovedných výhercov. Ďakujeme vám, 56D, ja to skontrolujem a môžete pogratulovať v prvej cene. A ďalšiu cenu už nám vyžrebuje šťastný víťaz, pretože obec Nitrianske Pravno aktuálne bude zvedavé, komu darujú sadu na ošetrenie obuvy a je to tento bledorúžový listok. A nie sme ďaleko, 53D. Pred chvíľočkou to bolo, pamätáte si, že 56D a ideme opäť o 3 dole a opäť chválim, že dnes spravíme za pol hodinu tých 60 cen. Poprosíme no? Sara. Sárka, poprosím ťa, aby si nám vyžrebovala ďalšieho človeka v poradí, tretieho víťaza, ktorý dostáva cyklistické tričko, aj ponožky, aj fľašu, bike, šport, servis, Martin Keplán. Takže, kto to je? Kto to je? Ej, farba nádeje, maturitná stužka, 7D. 7D, zelená farba. Ahoj, cyklistka naša. Petra Saganová, ako sa voláš? Karinka, chodíš sem tam bicyklovať? Tak možno využiješ ty minimálne fľašu, ponožky a možno ti bude aj to cyklistické tričko, ale príde mi také chlapčenské skôr. Takže toto je tvoje, ale kým ti to dám, potrebuješ prázdne ruky, lebo čakáme na lístok od teba, dobre? Toto je ten tvoj, ale potrebujeme ešte ten, kto vyhrá. Nech sa páči, poď sem, pozeraj sa tete do očí a ideálne tak pravou rukou nevadí. Hunting Van darovali balíček rozličného tovaru. Ďakujeme ti za tento oranžový lístok. Veľa šťastných kilometrov. A vraciame sa k tomu oranžovo-červenému. Už sme alibisti po minulom roku, lebo ma obviňovali z farbosleposti. Takže rúžový nie. Oranžovo-červený 56 F ako Fedor. A stále sa motáme okolo tých 50, takže? Takže, taký oranžovo-červený, ja to aj ukážem, dobre? Aha, deti, plné energie pred prázdninami. Ahoj, ako sa voláš? Sabinka. Sabinka, ty sa tešíš, my spoločne s tebou, Sabinka. Lístok je ten, ktorý sme chceli a momentálne, teda toto je ten balíček rozličného tovaru, takto to vyzerá. Sabinka, ty už si pripravená na kúpalisko, štipec do vlasov, uterák, sprcháč, ďalší štipec. Potešilo? Áno. Dobre, Sabinka, tak uži cenu. Zdraví, gratulujeme. Holictvo Solčaniová venuje pánske strihanie pre levandulový, fialovkový, taký bledofialovkový, 2E ako Eliška. Takže bledofialový lístok, Eliška, Erik, Elvis, Presley. Dobre, 2E. Tuto prvom rade na hĺbku kolegyňu. Perfektne. Pánske strihanie, no neviem. Pre tatina, perfektné, vidíš, ty si to hneď vymyslela. Tak dúfam, že aj tatino dnes niečo vyhrá a potom ty, ako si darovala tatinovi strihanie, že mu tiež prispne cena, ktorá sa bude hodiť tebe. Ako sa voláš? Ema. 33E. Perfektné, Emka, krásne prázdniny ti želáme. Zelený lístok, 33F ako Ferova. Letná taška a peňaženka vďaka obuvi Lubikova ide týmto sympatickým ľuďom, pravdepodobne tatino s dcerkou, takže letná taška a peňaženka, ahoj. Bude sa to hodiť? Áno. Komu dáme tašku a komu peňaženku?
mamine a tašku mne. Dobre, a tatino je nosič, on to odnesie. A tatino, alebo ty nám poďte vyžrebovať ďalšieho. Ďakujeme pani Lubikovej. A ideme trošku pokavičkovať. Zlatinko, prečítame? 5D. A zelený. Perfektne, ďakujeme ti pekne. Zelený lístok, 5D ako dáška napríklad, pôjde na kavičku do Valentína Café, pretože darovali poukážku na konzumné v hodnote 15 eur. Kto si myslí, že je to najlepšia káva v Pravne, zdvihne ruku? No, lebo to som vedela. Aj viacerí, len sa hambia. Tak dúfam, že sme narazili na kávičkára, ktorý pohrdne dobrou kávou. Dobrý deň. Aký je váš vzťah ku kavičke? No, tak manželka má našej kávu. Á, tak vyšlete manželku a vy zatiaľ odskočíte na pivko asi. Poďte nám vytiahnuť ďalší lístok, aj môžete povedať, že čo sa vám podarilo, aká farba. Bledofialový 43D. Ďakujeme krásne, bledofialová, taká levandulková, 43D ako Dagmara a pôjdete do Meridiany. Pôjdete na nejaký wellness podľa mňa, áno, pre 2 osoby na 2 hodiny. Darčekový poukaz venovala teda už oficiálne penzión Meridiana. Pani tajomníčka, pozrite sa, je to tam, taký wellness padne vhod? Áno. Kolegovia unavujú v práci, potrebujete zrelaxovať? Áno. Dobre, úprimnosť nadovšetko. Ideme ďalej, takže ďakujeme pekne za úprimnosť a za ďalší lístok, ktorý je aký? 50F zelený. Ďakujeme krásne. Fakt sa točíme dnes veľmi okolo tej 50-ky. 50, okrúhla rovná 50-ka, F ako Ferko. A aktuálne sa hrá o aromadifúzer plus čo? Erotika. To si povedala ty. Pán Jašek Elektro, čo si máme po týmto predstavovať? Čo to? Taký voľný olejček. Aha, voľný olejček s nádychom dobrých záležitostí na leto. Presne, aha, takto to vyzerá. Už som sa zlakla, že čo ideme dozdávať. Aj som očervenila, takže poďte, lebo je to naozaj aromadifúzer, kde môžete dať akúkoľvek chcete arómu. Teraz si zvolili takú letnú, trošku rozšachtnú, ale môžete si tam nakvapať čokoľvek. Tmavo-zelený, 96D. Ako duško. Tmavo-zelený lístok 96D sa bude tešiť z poukážky na strihanie a formovanie obočia, kaderníctvo asi Janet. Vrabová Janka a kozmetika pani Janka Biňovská, takže 2 Janky nám venovali cenu, ktorou je strihanie a formovanie obočia a je to tam. Perfektné. Ak nám to rýchlo ocitá. Zatiaľ vás všetkých veľmi zdravíme, že vďaka vám tu nebudeme sedieť hodinu. Ďakujeme pekne. Opäť zelená 47G. Zelený lístok 47G ako Gabika. RM Sport Resort, ktorý aktuálne nesponzoruje aj v Kaňanke oblastné futbalové majstrovstvá kategórie U10, venoval 1x jednorázový vstup plus voucher do bazénovej haly a saunové štúdio na 2 hodiny. Dobrý deň, s kým pôjdete? Priateľkou. Výborná, jednoznačná odpoveď. Priateľku zdravíme, pozdravujeme, užite si cenu v zdraví a v láske a posúvame sa ďalej s lístkom. Povedzte nám akým, aby ste to nemal zadarmo. Povedzte to vy. 70B. Ďakujeme, 72 ako Betka, oranžovo-červený lístok pôjde kde? Kdekoľvek chce, pretože dostáva kozmetika Nona, darovala darčekový poukaz v hodnote 30 eur a to sú naozaj kvalitné produkty. A tu máme aj hostesku, ktorá je toho dôkazom, bezchybná pleť. Takže darčekový poukaz 30 eur poteší? Áno. Poprosím krstné meno? Kristýna. Kristýnka zažije kozmetiku Nonu a vytiahne nám ďalší lístok. Čo som povedala? Niečo zlé? Dobre som povedala. Dobre, tak som rada. 2 peťky vedľa seba, deti v školskom roku. Kto dostal peťku aspoň raz tento školský rok? Aj vy, moji ľudia, nebojte sa, ja som raz robila reparát a moderujem právňanský jarmok. Wow, to je super motivácia pre deti. Dobre, ty máš 4 peťky, no tak na teba sa nechytáme. Máme len 2 peťky a Dčko je ešte tam. 55D, oranžovo-červený lístok.
A neviem, či tu každý rok nespomínam, že som robila reparát. No dobre, deti, známky sú podstatné, ale nie až tak, že by ste mali byť v strese. Dosť sa stresujeme, už sa prázdninujeme a usmievame. Ahoj, ako sa voláš? Natália. Natália, čo by si prijala? Čo by ťa potešilo? Nevieš, ty si dostala aktuálne teda 2x jednorázový vstup plus bazénovú halu a saunové štúdio na celé 2 hodiny do RM Resortu. Páči sa ti? Áno. Výborné, tak sa, už si bola, aké to bolo? Úžasné, vidíš, ty si to vymanifestovala, asi sa ti veľmi páčilo, tak sa tam vrátiš vďaka tombole. Takže ďakujeme pánovi Richardovi Markovi a RM Sport Resortu. A čo, povedz to ty, čo si mi teraz povedala. Že musíš povedať, že to je aj Macko, žltý Macko. Takže je tam aj Macko, červený na žltom listočku. Nie, máte Macka na žltom listku? A aké chcete číslo, aby som povedala? Dobre, ukludníme sa. Dvojku má, je mi menko, 3, tu má 4, keď to vyprimerujete, rozdelíte si na poli. No bohužiaľ, 2 som nepočula, ale dúfam, že tu je. Žltý listok, červený Macko, 2 G. Aká dobroprajná spoluobčanka. Nini, poďme, ideme ďalej. Ale počkajme. Strašne sú hrté baby. Ahoj, zdravíme aj Dominiku, najlepšiu fitness trénerku v okrese Prievidza. 2F a my máme 2G ako Gunnar alebo Gabika. Nemáte aj taký, že s Gčkom? Nie, G2. Ale tak skúsme, ak nepríde F-ko, uznáme, či prišlo, no bohužiaľ prišlo. Nevadí, tak ste si to nacvičili a vy už prídete za chvíľu. Perfektne, 2G ako Gabika. Teraz je to správne orechové, perfektné. Poďte nám vyžrebovať ďalšieho. Poprosím tú cenu. Poukážka teda v hodnote 30 eur na nákup výrobkov od Cukráreň Piacová, áno? Čo za... Áno. Tak nevadí. Dobre to vychádza dnes asi evidentne. Áno, to je vaše. Dobrú chuť a na zdravie. Vyžrebovali sme opäť oranžovo-červený. Oranžová červená bude taká, keď ešte hodinu bude tombola, nenatriete sa, dosť často viditeľná vpravne. A 85 D ako Darinka. A ideme na darčekový poukaz wellness pre 2 osoby na 2 hodiny, ktorý sme tu už mali od penzión Meridiana. Bola si? Áno. Vám sa tu tak dobre žije, každý chodí po wellnessách. A výborne ste počuli, chválime vás a odovzdávame vám cenu, za to poprosíme trošku z váš... Aby ste nám... Tak bude! Oranžovo-červený, teraz sme jak na trhu, kričíme. Milí priatelia, 88F. A vám to poviem neskôr. Mikrát do ruky dajte mi. Haló. Haló, ho. Dobre, 88F. Červeno-oranžový 88F. Získava, čo prosím ťa pekne poď bližšie, lebo už v mojom veku tá pamäť odchádza. Aktuálne naša krčma venuje darčekovú poukážku v sume 15 eur, ktorú môžete využiť už dnes počas jarmoku v stánku na námestí alebo na športovom ihrisku, kde by mali byť aj kolotoče. Takže zdravíme pána Mariana Valentína, naša krčma 88F a tak sme sa dohodli, že nečakáme viac ako nejakých 20 sekúnd. A už 10 sekúnd prešlo, takže 88F ako Fero, červeno-oranžový, 10, 9, 8, ja nikoho nevidím, 7 a nebudem taká zlá. Kdeže sme boli? Tu za rohom, neutravuj. Dobre, nech sa páči, poď nám vyžrebovať prosím ťa pekne ďalšieho. Ak si aj unaháňaný, nevadí, lebo teraz nám naša asistentka odovzdáva poukážku na nejakú dobrú kofolu. 92B ako Beatka, zelený, ináč si dobrá, zelený lístok, toto je tá šedá eminencia, potom sa sťažujte tuto, ja za nič nemôžem, ja len rozprávam.
Ale mne sa to ľúbi, že my, pamätáš si tie americké filmy, kde tí dôchodcovia to bingo majú rozložené. Ja sa cítim, že natáčame americký film, že niekde a to bingo, že? Pozerajú všetci. 92. B ako betka, zelený listoček a je to tam. Áno, to už môže lietať, to už nebudeme dneska potrebovať. Perfektne, ahoj, gratulujem ti, ako sa máš po roku. A minulý rok si tiež vyhrala, sa mi tak vidí, či? Áno, toto nie je moje. Ale to by mohlo bol. A koho to je? Kto sa hanbí? Ujo. Ujo, dobre, tak budeme ti veriť. Gratulujeme teda Ujovi, ktorý dostáva 48. cenu v poradí. Dvakrát jednorazový vstup po Zvojúčer, bazénová hala a saunové štúdio na 2 hodiny. Gratulujeme, pozdravujeme aj pána Inkognito, ktorého tu budeme veriť, že máme. A opäť ideme na zelenú. Zelená 66 ako Dalibor, napríklad Urmínsky, ktorý tu bol s kapelou Dalo by sa. A to je 47. cena a darčekovú poukážku v sume 20 €. Naša krčma Marian Valentín venuje z lásky tomu, kto to chce využiť už aj dnes, lebo tu na námestí majú svoj stánok, alebo aj na športovom ihrisku majú stánok a tam môžete dneska minúť 20 €. Ideálne, majiteľ 66D. Zelený lístok. A ja mám pocit, že už k nám ide pán výherca, lebo v ruke sa mu zelená niečo. Dobrý deň, prajem. Áno, perfektne, gratulujeme. Poďte nám vyžrebovať ďalšieho. Ďakujeme aj pánovi Marianovi, už s druhou cenou prispel do tomboly. Nikdy nekončiacej mám aktuálne pocit. Ďakujeme pekne. Po dlhej dobe sa vraciame k bledofialovej. Levandulový lístok. A 61E ako Ema, alebo Eva, alebo Etela získava praktickú vec. Balík na pranie, obec Nitrianske právno, myslí na praktické veci. Aj dnes, keď sa vyskáčete na diskotéke, tak možno budete potrebovať zajtra spraviť refresh trička. Bledofialový 61E. A ešte čakáme koľko? Už nemusíme. A ja mám pocit, že niektorí už si tu dávajú repete. Teba sme tu asi videli a ty si vtedy vyhrala nejaký poukaz. Výborne, a teraz tie veci po tom saunovaní môžeš vyprať v takýchto pekných avivážach a prostriedkoch. Poďme teda ďalej, nebudeme zdržiavať. Darčekový poukaz, wellness pre 2 osoby na 2 hodiny ide. Zelený lístok, tmavozelený 65E. Toto sú také zvuky z týchto, samé dámy tu sú, že na futbalovom zápase toto. 65E, čo máme, 64? 65B. D, dobre, ja za to nemôžem, normálne je na mňa. Dobre, ja sa už začínam bať. Takže aktuálne zelený lístok 65E. Niekto tam ide, aha, to je Planý poplach. Ešte raz ďakujeme, 45. cena od penziónu Meridiana, darčekový poukaz. Ak tu nebudete do 2 sekúnd, nie je kľud, spomalíme, bože, ja som taká, že? Moja zlatá, ale však my by sme vás počkali zase to, ja tak niekedy preháňam. Zelený 65E, vydýchajte, je to v poriadku a už relaxujete v Meridiane. Je teplo a my sme takéto. Len my chceme, aby tak o 2:30 už tá zahorienka mohla robiť zvukovku, takže trošku to hrotíme, ale prosím vás, nebežte zase, dobre? Ďakujeme pekne za slniečkový lístok s hviezdičkou. 21A ako Adam. v škole nesedel, abecedu nevedel. A tuto máme takisto repete, už tu bola táto. Ja si myslím, že táto rodinka úžasných, že? Vtedy mamina mala peňaženku, ty si mala tašku, teraz by sa hodilo niečo pre tatina, lebo je to cena, bike šport, servis Martin Teplan, okuliare, rukavice, svetlo, ponožky a to pôjde už komu? Zase mamine. Nie, tatinovi. A možno sa rozdelíte. Takže ďakujeme krásne, 21A poprosím sem a asi tatina a možno aj teba o cenu 43. Takže ďakujeme Bike Šport, servis Martin Teplan. Ďakujeme, užite si hlavne veľa šťastných kilometrov bez nehody na bicykli. Ostávame pri slniečku 23. A ako Antilopa alebo Adam.
alebo Anka. Nezabudnite, hviezdička by tam mala byť ešte. Žltý lístok 23A ako Anička s červenou hviezdičkou. A to bude cena od Lesov Slovenskej republiky. Mám tu napísané, že darčeková tačka, ale asi to bude táto taška a je dosť ťažká. Aha, rátame to, takže ešte dajem posledných 10 aspoň. A keď už vidím z diaľky, že máte tep 160, už to potom zvolníme. Takže 43. cena ide pre žltý lístok 23A ako Anička a s hviezdičkou. Dobre, už nebež, Vladko, už je to v poriadku. Je to úplne v pohodičke, mamina to preberie a zároveň nám vyžrebuje perfektné. Ďakujeme pekne. Medík na imunitu a niečo tekutejšie na zahriatie, čo asi dnes nebude treba, lebo sa zahrievame aj bez pitného režimu celkom statočne. E-zdrav Igor Vlk, ďakujeme krásne, daroval zdravotnícke pomôcky. A biely, ako úplne čistý biely, toto nie je ten fialový. 96D, a čo si chcela povedať? Že je to biely. Áno, ale tak som si to, lebo už sa to skresluje. Biely je tu prvýkrát premiérovo, biela farba, 96D ako Dávid, Daniel, Dažďovka. A čo to tam je? Aha, pozrite sa, aké krásne veci, takže pozdravujeme aj touto formou pána Igora Vlka alias E-zdrav. Zdravotnícke pomôcky, veľmi multifunkčné a asi potrebné. A mám pocit, že máme zatiaľ 100% úspešnosť, čo sa týka prevzatia cien a nemusíme ďalší listok žrebovať, lebo táto sympatická pani, mám pocit, že je tá správna. Ďakujeme srdečne. Skôr ako si cenu prevezmete, vás poprosím, aby ste nám vyťahli aj ďalšieho. Áno, pekne dole. A poďte nám povedať, že čo je to, nech majú trošku zmenu hlasu diváci. 30D. Ako David. Ďakujeme. A fialový, taký bledučko fialový. Ďakujeme. Zdravotné pomôcky, dúfam, že padnú na úrodnú pôdu. Poukážku v sume 33 eur od reštaurácie u poslednej bosorky. Bledofialový, levandulový lístok 30D ako Dagmarka. A to sa nám aj hodí, lebo je to cena, poukážka v sume 33 eur, takže sme celkom blízko tej 30-ky. Bledofialový lístok 30D. Chlapci, nič? Aj máte nejaké tombolové listky? Či ste nestihli kúpiť? Nie, radšej cukrovú vatu ste si kúpili ako tombolový lístok, vidíte to? Takže čakáme posledných 10 sekúnd, bledofialový lístok 30D. Dočkáme sa alebo nie? 9, 8, 7, zatiaľ môžeš tancovať. 6, 5, 4. Dobre, skratím to na 3. Raz, 2, 3. Á, máme perfektné. Trošku počkáme, lebo námestie máte krásne. Najlepší, gratulujeme srdečne. Takže cena 33 eur je pre vás, môžete si dať pauzu od varenia, pretože pôjdete do reštaurácie u poslednej bosorky sa dobre napapať. Ďakujeme krásne. A toto je taký, asi bledoružovkový by som to nazvala. Ďakujeme pekne, gratulujeme a oznamujeme bledoružový 84D. A už sa mi na D vyminuli všetky slova. D ako... Áno, aj to môže byť. To už ale nepovieme do mikrofónu. Aha, s priateľkou na wellness a potom si ešte skočíme, kde po kvetinky do kvetinárstva Darinka, lebo toto kvetinárstvo nám venovalo kvetinový aranžmán. Bledoružová, ináč chlapci, že majú iné farebné spektrum, som počula. Áno, je to ružová, ale trošku silnejšia ružová. My takú slabšiu ružovú hľadáme, ale perfektne, zatlískajte pánovi. Previedol svoj outfit. Dobre, dobre. Ale ja som povedala, moja chyba, malo výrazne som to povedala, ale my vieme, že nech sa páči. Takže kvetinky pôjdu ku vám, ďakujeme ešte raz. Nech sa páči, vyžrebujte nám ďalšieho víťaza ceny 39, takže kvetinárstvo Darinka, krásny kvetinový aranžmán, ale toto by sa aj nehodilo, ale ja som to nevyhrala. A už to berú, Ďakujem, ja zlatá, ďakujem. Biely ako snežik, ktorý už deti nevideli 3 roky. Bol tu sneh?
No, tak viete, aká je biela, že? Dobre, 70, viete, super. 73 F ako Fedor. A dočkali sa. A toto je spontánna radosť. A poďme, tak to je dobre, až nevidno ďaleko. Dobre. A teraz zistíme, že sú listok. Počkaj, ideme to skontrolovať. Sedí to. Aj keď už nesedelo, už by som to musela uhrať, lebo by sme sa obidve takto pekne odprezentovali. Takže máme krásny darčekový kôš od furmanskej krčmy Lukáš Babič. A čo som zase? Ale nič. Biela jazda spanila pokračuje bielým lístkom 58 F ako, povedzte deti, F ako, Federlo? To nepoznám. A Féro to už bolo. Buďte kreatívne, deti. 58 F, ale dobre, Féro je istota. Bielý lístok 58 F získava cenu 38. Pani Mária Lenčešová, zdravíme a ďakujeme za keramickú vázu a modranskú keramiku. Ďakujeme krásne, krásna váza bude odteraz krášliť váš príbytok. A poprosíme jeden lístok. Ale to aj toto bolo. Oranžovo-červený. 58. Prepačte, to som strašne prežila to. B ako banán, Beatka, broskyňa, Brontosaurus. 58B. Ale teraz sme tu boli, tak sa zase musíme trošku uskromniť. Krásny kôš. Plný medovníkov od Medexu. Nie, to sme prešli. Darčekový kôš Domanik potraviny. Áno, ešte sme len pri 37, ale košov tu máme celkom dosť, takže teraz ďakujeme krásne. Vy ste si to nacvičili, aha, s tou dvojkou a teraz vám to prinieslo šťastie. Perfektné, to sa teší, keď ľudia niekedy prídu a potom som smutná, že musia odísť s prázdnymi rukami a chvála Bohu, to nie je váš prípad. Takže ďakujeme krásne a ešte raz teda Domanik potraviny, 37. cena, darčekový kôš. Televízia Markíza, to som prekvapená, je takisto podporovateľom tomboli a to ako sme sa tam dostali. To sú internet tajomstvá. Ale kľud, ostane. Ponáhľame sa niekde. A kde? Guláš doma buble? Zelená, 59A. Ale tá televízia Markíza ma zaujala. Venuje, účasť na Let's Dance, ale opravím, je to župa na Let's Dance. Skoro to isté. Takže 59A ako Anička, takáto zelená, venuje župa Let's Dance a županov nikdy nie je dosť a pozrite sa, a pekný, kvalitný, to možno aj Janko Koleník tancoval, fíha, zelený 59A, pre vás župan Janka Koleníka, nech sa páči. Janko vás ani nespozná. A čo tam po Jankovi, ale doma vás ani nespoznajú. Perfektné, takže ďakujeme televízii Markíza a konečne teraz, už som to tak avizovala, ideme aj na medovníky, pretože tu máme cenu od Medexu pre oranžovo-červený lístok 16 B ako Broňa napríklad. A mám pocit, že sme to už odtajnili, takže Medex darčekový kôš plný medovníkov ide pre túto mladú dámu, ktorá nám vyžrebuje rovno ďalšiu cenu. Hovorím dámu, ja som pani, tak sa ospravedlňujem. Nie ste dáma, ste pani. To neviem, či to pomohlo, ale gratulujeme pani. A ideme na oranžovo-červený 63G ako Gustík napríklad. Alebo Gabika. Oranžovo-červený 63G. A tam pôjde ďalšia skvelá cena od Meso Ponitrie. Mesové výrobky v poradí 34. Dámy a páni, za chvíľu budeme v polovici. Sme sa zhodli. Máte radi mäsko? Pravda, že? Aké? Všetko. Výborné, tak si náš človek. Cena ide do tých najspravžnejších rúk. Teraz zaviali čokoládové pukance. Cítite, že? Pôjdeme potom na pukance, ale teraz gratulujeme k mesu. Jednotka zelená. Máte jednotku zelenú, ale takú, kde je Ečko. Ako Emil. A tam pôjde od Kataríny Rovnej z Monty Ranču 1+1, takže dokopy asi
3 hodiny jazdy na koni. Ahoj, čau. Mám tu napísané, že 1 plus 1 hodina jazdy na koni. Koľko je to dokopy? 2. Perfektne, si lepšie ako ja, tak si to zaslúžiš. Máš rada koníky? Aj tam chodíš? Áno. No lepšiu výťazku sme si ani nemohli zatlieskajte. Toto Sofinke tak vyšlo. Tak sa tešíme, že tie koníky už ťa aj poznajú, ty sa na ne tešíš, tak to bude taká pekná synchronicita tam, pekné spojenie. Sofík, poď nám aj zakričať, že čo sme vyťahli. Šťastných. 13. Dobre. 13F a taký zelený trošku, taký blečí, že? Prosím ťa pekne, Zlatinko, ja ťa tu vidím leškať, nechceš ísť do tienika? Je ti dobre, cíti sa tak komfortne? Hej, lebo keby, tak ja ťa pozvem túto do nášho backstageu, dobre? Takže nepodceňujme slniečko a vráťme sa k cenám. Aktuálne teda zelený lístok 13F. A dúfam, že si tú víťaznú šnúru preberania cien aktuálne nepokazíme a nepokazíme. Cena 32, Tefal ryklovarná kanvica. Áno, ideme to pozrieť, ja si myslím, áno, je to ono. Ďakujeme, ide tejto pani, ktorá mi možno vyzradí aj krstné meno. Zuzana. A Zuzka nám vytiahne cenu s číslom 31. Ďakujeme Zuzke. Aha, a už to víta. Prosím ťa, toto mi prehoď. Zelený, hej, zelený, tmavo zelený. Peťo, no teraz ideš fotiť, keď sa tu zohýňam, počkaj. Ježišmáriš, ráno som si nedala Voltaren. Čo to došol? Dobrý deň. Prvá cena, Volkswagen Caravella. Či? Tieto hviezdy sa nám sem normálne strefu. To je katastrofa. Ale nie, to sú teda zelený lístok 30A, Peťko. Budeš mať na pomníku, zahynul pri výkone svojej funkcie. Prosím ťa, som trošku v šoku. Teraz si to dajme tak, že minútka technická pauza. A ak má niekto zelený lístok 30A, už pomaličky je vzduch čistý. Fakt? Tak teraz do druhej strany, aby sa nám nezatočila hlava. Teraz čo prišli, sa pozerajú, že kde sme to prišli, že tu sú nejakí divní. Poďme, takže ďakujeme za cenu, ktorou vie, povedz ty. Poukaz pre 2 osoby, jedlo a nápoj 2x osuška od kebab na polcesty. Ďakujeme krásne. Vítame aj našich účinkujúcich a pokračujeme s cenou 30 pre lístok zelený 54E ako Emil, Eva Etela, kvetinárstvo Kvetinka, Silvia Gromová. Ďakujeme za naozaj veľmi nádherný a vkusný venček na dvere, ktorý pôjde pre tohto pána, ktorý tu má nejaký fanklub. Ja sa už strácam. Čo sú to? Susedky. Aj na kávu chodíte? No áno. Áno, všetko. Keď len na kávu, aj na nejaký vaječný likér a tak, dobre. Susedské vzťahy nadovšetko. Tak ja vám fandím, nech ste takto pekne dobroprajní. Aha, v pondelok sa zase kavičkuje. Oranžovo-červený 78, G ako čo deti? Guraj. Gunnar, dobre, takže oranžovo-červený lístok 78, G ako Gunnar, alebo neviem kto. Ahoj. Dobrý, ako sa voláš, ako sa máš? Marek, Ahoj Marek, čo by ťa potešilo? všetko. Dobre, a poteší ťa šek v hodnote 44 eur do reštaurácií u poslednej bosorky, zavoláš kamošov? Áno. Wow, tak to sa tešíme, ďakujeme Joškovi Ďuricovi za Allianz, ktorý venoval túto krásnu cenu. A vieš, s kým tam pôjdeš? S rodinou. Rodinkou, zatlieskame mladému pánovi, pozve celú rodinu, mamina sa poteší, oddychne si trošku od hrncov. Dobre, poďme do Levandúkova. Je to ten bledofialový, dobre. 45B, bledofialová 45B, získava, a to poviem, horiaci strojček, Philips od Kohotop. Ale hodnotná, naozaj kvalitná cena, kvalitná značka. Dočkali sme sa. Je to tam. Gratulujeme srdečne a už sa nevieme dočkať. Či potešíme kamarátky, vy ste tu taká silná zostava. Nejakú rodinu.
alebo niekoho úplne neznámeho, ale my sme tu dnes všetci blízki, oranžovo-červený. Aj vy už máte dosť, oranžovo-červený B, takže nie B, ale G. 87 G, oranžovo-červený, 87 G. Ale ja sa teším, že už je to vyčerpávajúce aj pre divákov a tak sme povedali, máme tu aj štátnu notárku, že spravíme rekord a že ideme do tla. 87 G, oranžovo-červený lístok, dostane autokozmetiku a poukážku do autoumývarne v sume 20 € od pána Jozefa Kučeru z Kelitrans. Ďakujeme krásne. Nepoznáme sa, neboli sme tu pred chvíľou. Áno. Koľko lístkov sme kúpili? 50, tak sa tu ešte asi uvidíme zo 4-krát. Ďakujem pekne. Ale tak samozrejme, to je už len na vašej slobodnej vôli, počet lístkov je neobmedzený. Tak ideme ďalej na teplákovú súpravu Let's Dance od televízie Markíza. Dostáva lístok oranžovo-červený 92B ako Beátka. Oranžovo-červený 92B ako Beátka. Ďakujeme krásne. Je to tam a my sa tiež nevidíme prvýkrát. Poprosím ešte raz meno. Sara. Sara, stále rovnaké meno, ale už s novou teplákovkou. Takže poď Sara na to, ty už máš prax, vieš ako na to. Ďakujeme televízii Markíza a pokračujeme v cene 25. Už ešte nie sme štvrtine, že? Tak v tretí, ani v tretí, no nekomentujem. V tretí nebudeme. Dobre, Kolotop, eta sušička na ovoci a zeleninu. Zelenina, zelený lístok, 27G ako Gabika. Takže krásna cena, ja by som brala, veľmi praktické, najmä teraz, keď už neviete, ako spracovať ovoci a zeleninu. Pre zelený lístok, 27G a ďakujeme teda Kolotopu, takisto veľmi štedrému partnerovi Tomboli. Ahoj Zlatinko, ako sa voláš? Lukáš. Máš peknú šiltačku, to je nejaký Ješko Sonik? Áno. Aj ty si taký rýchly, veľmi si dobehol, ale si aj taký silný. Odneseš to? Skús to, oťažkaj. Nepotrebuješ pomoc? Lebo ja tu mám auto pristavené, no neč. Dobre. Ďakujeme ti srdečne, lístok. Nezabudol, ale čím to mal ťahať? Idem ja. Alebo, kto chce ťahať lístok? Jasné. Nie. Deti, vy to máte ťažké niekedy s týmito skalakmi, že? Ja som ukazovala trošku inde, ale nevadí. Áno, áno, to už odpustíme. Zelený lístok, neboj sa, potom pôjdeš ty. 6B ako Božka. Zelený lístok 6B dostáva cenu s číslom 24, ktorou je od Coop jednota tento velikánsky darčekový kôš. Ak má niekto veľkú oslavu rodinu, alebo sa niekde chystá a má lístok zelený 6B, tak je to paráda. Ahoj, dobrý deň, ako sa voláš? Dominik. Dominik, ty veľa zješ, podľa mňa, že? Aj chodíš cvičiť, toto je cena ako pre teba, aj nejaké proteínové tyčinky tam vidím, tak poď vyvrať. Pri tebe, Dominik, nebudem mať nejakú pochybnosť o tom, že či ten darčekový kôš unesieš. Dominik, koľko vážiš? 100. A aký lístok si vyťahol? 100. A ako som to ja vedela, že máš toľko kilo, a takto som to premostila. Chválim sám seba. Ďakujem pekne, Dominik. Nikto ťa nepochváli, tak sa musíš sama. Červeno-oranžový, číslo viete? Ale figu. Nie, F ako figa. A vy si to tu tlačíte na tlačiarni. Oranžovo-červený lístok, 100 F, naozaj F, neklamem. Prosím ťa, pozri, lebo oni myslia, že im nechcem dopriať. Aké je to číslo? 100 F. Áno, a písmenko F. Tak celkom ideme dobre. Aký máme čas, prosím ťa? Nenapijeme sa aj vody ešte? 14:20? Dáme, no nechcú, že ďalší program pokračuje. A zase si zobrala ujový lístok? Teraz ideš prečo tu zobrať? No jasné, poď si zobrať. Fakt? Tak dúfam, že do tretice už si prídeš prebrať cenu za teba, ktorá ti bude patriť. Ďakujeme. Aktuálne teda je to cena číslo 23, ktorou je domáca klobása, slaninka, salama a vínko od Viarspol. Pomena 22, Libex, darčekový kôš pre zelený lístok 32F. Zelený lístok
32, F ako Filomenka, tu sme ešte dnes nespomínali. 32F, krásne číslo a cena číslo 22 od Libexu. Krásny darčekový kôš na také tie domáce pikniky a podobné záležitosti. A kým prídete, ja sa napijem vody. Teraz sa všetci napíme. Kto čo má, nech pije, poďte piť. Ja, nie nad teplú vodu. Dobre, aký žltý lístok 17, prepáčte za technickú pauzu, s hviezdičkou, slniečkový lístoček 17A, žltý lístoček s červenou hviezdičkou, ktorá sa tak provokatívne na mňa usmieva. 17A, už je asi dosť teplo, keď komentujem výraz hviezdičky, dostáva cenu číslo 21, akou cenou je Pro Ars Medu. Je podľa mňa veľmi kvalitný nôž, ja aj viem, koľko normálne stojí a to už je také niečo na prežitie aj do lesa. Takže žltý lístok opakujem s hviezdičkou 17A ako Anička. No a toto nám nikto neuverí. Ešte dobre, že nemáte dlhé rukávy, lebo už by sme to nevykecali, že to nevypadlo z rukava. Lebo ona prišla a mne sa zdá, že mám taký istý. Praj a bude ti dopriate. Kto sa o vás postará, keď vy sama nie je nožík prežitia pre vás? Len mi slúbte, že už neprídete nasledujúce 2,5 minúty, lebo už by sme to neukecali. Poďte nám vybrať ďalšieho, ktorý získava od drogerie u Anešky Nitrianske Právno balíček drogeriového tovaru v hodnote 70 €. A je to oranžovo-červený lístok, 80 G ako Gabka. Gabika. Nič, dievčence. Chlapci, malí, veľkí. 80 G ako Gabika sa blíži ku nám a dostáva perfektný, praktický balíček za 70 €. Ďakujeme srdečne. Vyzerá to aj celkom ťažké, ale dúfam, že to teda odnesiete. A predtým nám dáte ďalší lístok, ktorý bude zelený. Ďakujeme pekne. No ideme, už máme, dobre, jednotka na začiatku, konečne 19. 19. cena pre 15 G, zelený lístok 15 G. Nemáte? 15 G ako gauše. Takže 15 G, konečne vás z tejto strany veľa není, napríklad Dominik bol a teraz sa pridal ďalší pán. Dobrý deň prajem, perfektné, vaše krstné meno, ak môžeme. Dušanko, som rada, pozrite sa, akú parádnu cenu ste dostali a je to Bistro Silvia venovalo darčekový kôš. Poďte nám vyžrebovať teda ďalšieho, ak môžem poprosiť. Bistro Silvia, číslo 19, logicky ideme k 18. Ďakujeme pekne. Oranžovo-červený lístok, užite cenu v zdraví, 93 G. G ako Gabika, áno. To G je dnes asi najčastejšie opakované písmenko. Piccadilly venovalo darčekovú poukážku v hodnote 50 € a to ešte neviete, aká je prvá cena parádna. Viete? Viete niektorí, že? Dobre to bude. Dobre, červeno-oranžový tehový 93 G. A už cítime takú únavu, že? Maťka, ako si na tom? Stíhaš, vládzeš? Kto ešte nič nevyhral? Väčšinou sa nám niektorí no, tak ešte máme čo robiť. Nikto neodíde s prázdnymi rukami. Teraz by to mohol byť človek s čiernou šiltou... No, len toto. Dobre, takže máme tu cenu číslo 18. Ešte raz pripomínam, darčekovú poukážku v hodnote 50 € od Piccadilly a asi ideme odratávať. A asi ani nemusíme, lebo mám pocit, že sa nám tam niečo červená a je to 93 G, už nemusíme čakať. Ďakujeme, super. Koľko máte lístokov? 10, tak to už je celkom veľká pravdepodobnosť na to, aby ste niečo vyhrali a tak sa aj stalo. Poprosím vaše meno. Mirko, užite cenu v zdraví a určite ju doprajete aj zelenému lístku. Majte sa pekne, 48A. Zelený lístok, taký tmavší, zelený, 48A. A opäť pôjdeme
niekde do pohostinstva. Našla si, to je ďalší 17. cena od pohostinstva z Hornička. A darčekový kôš pre milovníkov pivka, čo si myslím, že je tu dosť ľudí, ktorí to nejakým spôsobom ocenia. A je to zelený lístok 48A. Tak to vyzerá, že sa aj rozdelíme s kamošmi alebo s rodinkou. Ahoj, ako sa voláš? Martina, ale to je To je presvokra. To je najlepšia nevesta toto. Plusové body v rámci rodiny. Ešte nie, lebo už potom by sa s tými plnými rukami ťažko žrebovalo. Takže zdravíme aj pána svokra, ako sa volá? Jozef Spevár. Pán Jožko Spevár. Aha, teba to pobavilo, Maťka. Ďakujeme krásne. Maradona by mal radosť. Desina. B ako... Beata. Dobre, budem taká. Idem na istotu, nechcem tu pohoršovať nikoho. Oranžová, taká tehlová, hej? Hnedá, kto hovorí hnedá? Ja som už fakt mimo. Podľa mňa oranžová 10B ako Beatka. Alebo Batman, či to je Spiderman. Dobre. Oranžový 10B a dostávate krásnu cenu, perfektné. Najlepší fotograf široko ďaleko, ako sa máme. Super. Aj to fotíš? Nie. Prečo? Mám tam kameru. Aha, už kameruješ, takže gratulujeme ti srdečne. Perfektný darček. Už mi to tu lieta, Maťka, daj mi to takto, prosím ťa. 16. cena. Nechtové štúdio Alžbeta Škovránková, Beauty Studio, Ulrika Kozmetika, Ulrika Zuberská, kadernicov Martina Štálniková, skrašľujúci balíček, poukaz na kozmetiku, nechty a vlasy spolu so šampónom. Aha, toto je chodiaca reklama. Dobre, ďakujeme pekne, poďme ďalej. Bledoružový lístok 44D, ako ďateľ bez mekčenia. Oranžový tu bol, teraz je tu takýto bledoružový 44, Daniel, Dávid. A je to 15. cena, odťahová služba Krebes, venuje rodinný vstup. No ja hovorím, že odťahová služba Krebes, číslo 15, tak je... Aha, počkaj. No máte tu odťahovú službu, tak sa dohodnite. Požičovňa, je to lepšie. Takže prepáčte, čítam, čo mi napísali, rodinný vstup do Spa Aquaparku Turčianske či Trenčianske, lebo tiež dali T a bodku. Tak Turčianske Teplice, dobre, perfektne, takže tam si chodte požičiať najlepšie auta, široko ďaleko. Nech sa páči, gratulujem, pôjdeš na kúpko, tešíš sa? No a teraz mi daj tento rúžový, tie zelené, vieš čo, môžem ti to podržať, lebo ty si normálne prepracované dieťa. Teba tu takto vyslali, ešte aj listy kontroluješ, ešte aj ceny nosíš. Takže požičovňa, Krebes, krásnu cenu, pôjdeš tam, môžeš zakývať, lebo pôjdeš ďaká ním na kúpko, ahojte. Dobre, výborne, tešíme sa, toto je tvoje, uži si to tam, dobre? Oranžovo-červený, 20, G ako gusto, 20, okrúhle, veľmi jednosmerné, jednoznačné, G ako gustík, získava cenu, číslo 14, dobre, ja si to ešte takto čekujem. Autoking nám venoval autokozmetiku v hodnote 50 € a ty si tu tiež nie je prvýkrát. Áno, už si tu bola, že? Koľkýkrát? Druhýkrát. Tak to je ešte únosné, to ešte ani ľudia až tak nezavidia. Poďme na to. Šťastná 13. Ide zelenému lístku 57 D ako Danko. Danka. A listy nám tu perfektne gratulujem. Tak sme sa dočkali. 57D nám žrebuje ďalší lístok a odnáša si od Marcely Mauerovej Nechtové štúdio a Chiari Nails darčekový poukaz v hodnote 20 € a UV LED lampu a pomôcky na úpravu nechtov. Výborne. Bledofialový teraz. 68 čo? Tesne. Bledofialový 68 dostáva krásny vankúš ako cenu číslo 12 od Jeka Pravenec a dokonca vankúše 2. Ale otoč to tak, prosím ťa, vždy, aby to ľudia videli. Tak krásne, prosím vás, lebo pozrite sa, to je umelecké dielo. Aký máte vzťah s vankúšmi? Dobrý, budete mať po tomto zážitku výborný, poďte nám vyžrebovať ďalší lístok. Ďakujeme za naozaj nádherné vankúše, ktoré by sme asi všetci brali od Jeka Pravenec.
Ďakujeme krásne. Pán Jozef Ričan nám dával jednu z cien, asi s tým myslím na začiatku, a teraz sa k pánovi, to bol Martin asi, a teraz je tu menovec. Takže pán brat Jozef Ričan sa takisto stal sponzorom Vyžínač Black & Decker. Ďakujeme, cena číslo 11. A chcete vedieť pre koho? Oranžová, taká oranžovo-červená, 48G, ako Gabika. Pozrite sa, farebne sme to zladili. Dúfam, že teda je tu ten, kto má 48 gustíkový lístok, oranžová farba, cena číslo 11 od pána Vričana, praktická do každej záhrady, vyžínač kvalitnej nemeckej značky Black & Decker, ale ide, nebojte sa nič, smola, našiel sa. Ďakujeme krásne, využijete? Jasné, takýchto vyžínačov nie je nikdy dosť. A tak vás poprosíme, poďme otvoriť tú desinu. Cena číslo 10, ďakujeme krásne, pôjde pre zelený, taký tmavší, 54 a ako Anička. Takže ideme na cenu od ProArms, ktorou je kvalitný, odolný ruksak, nielen pre zálesákov. Tomu sa hodiaca zelená farba, 54A. A ja idem takto naspäť. Nech naťahujem ten pocit radosti a šťastia. Dobrý deň, poprosíme na Hanzelová Katka, chodíme do Menzelova, ja som na rukách. Chodíte do lesa? Občas. Nebojíte sa medvedíkov? Bojím. Tak vidíte, máte perfektný ruksak, ale to je aj na kúpalisku. Také trošku premostenie zvláštne, ale tak hlavne užite to v bezpečí a zdraví. ProArms je kvalitná značka, už aj ten ruksak vyzerá naozaj veľmi, veľmi dobre a ja si myslím, že môže byť aj na kúpalisku, nie? Nemusí byť akože len do lesa. Takže multifunkčné využitie. Posúvame sa teda ďalej na cenu číslo 9. Ďakujeme pekne, perfektné, zelený, opäť zelený. 17, prekvapivo, aké písmenko? Ako viete? 17 D ako Domaša. A už ideme po krásach Slovenska. Číslo 9 je cena, ktorú nám venoval Optik. Perfektné slnečné okuliare pre číslo 17 D. Lístok má zelenú farbu. Monika, neviem, či teraz predvádza nový klobúk, alebo či má lístok. Zatlieskajte jej, prosím vás. To sme jak mamule. A ja mám klobúk a ja idem. 17D. Teraz sme tak 10, 9, 8, 17D zelený nemáme. 7, 6, 5, 9, 4, no klamu 3. Ale áno, a ešte ďalej choďte. Viete, že máte šťastie v tej tombole, veď vy ste si tu mali dať lavičku, lebo vždy tu podávate atletické výkony, jak Usain Bolt, ale zelený to není. Má pani. Pozor, ďakujeme pekne, ale pohybom ku zdraviu, no tak na budúce. A vy ste už vyhrali, ale keď ešte tak poviem, že to bude biely, ale teraz fakt 10, 9, lebo je zelený ten lístok. Zelený 17D. Maťka, asi ideme ďalej. Fakt, až teraz tento lístok bol neúspešný. No nevadí, chceli sme 100% úspešnosť, nič niekedy nevidie úplne 100%, takže ideme ďalej, stále 9 je Optik, poď idem to ja ťahať. Už mi je teplo. A kdeže si bola, Zlatičko? Ty to máš až ďalekých 5 metrov. Dobre, ale perfektne, našla si to medzi asi veľkou hromadou lístkov. Je to, ahoj, ako sa volá? Miške, dávame potlesk za... Ty si kolegyňa s tým pánom Hitchcockom, ty si majster napätia. Ty si nás nechala čakať, poď vybrať. Neboj sa, potom tie slnečné okuliare ti dáme hneď, ako vyžrebuješ. Cenu číslo 8 od Kohotop, ktorou je kávovár Dolce Gusto. Perfektne, okuliariky sú tvoje. A uvidíme, či oranžový 81D nás tiež bude naťahovať jak gumu od trenok. 81D, oranžový lístok, cena číslo 8, kávovár Dolce Gusto. Aj keď vy tu máte aj Valentína kafe, ale ak by ste nestihli ísť do Valentína kafe, spravíte si doma takú nesku. 81D, mám pocit, že je to celkom jasné a doma sa môže kavičkovať už zajtra ráno. Gratulujeme srdečne, ďakujeme, je to vaše. A ideme na šťastnú sedmičku, ďakujeme krásne a vraciame sa k zelenej. Zelený
90 A ako Adam. Je to 7. cena od Vekaterm, výrobník sódovej vody a to je veľmi dobrá vec. Takže kto si bude pitný režim doplňať aj takýmito bublinkami, sympatická dáma s číslom 90A, poprosím trestné meno. Iveta. Ivetka, skôr ako prevezmete túto perfektnú cenu, podľa mňa, poďte nám vyžrebovať toho, čo už ide do tej zlatej šestky. Ďakujeme pekne. Na zdravie želáme Ivetka a celej rodinke. Oranžovo-červený, 51G ako Gurmán, 51, oranžový. Kedy čo bude? Kedy bude fialový? O 4,5 minúty. Dobre? Ešte počkaj. 51G získava perfektnú cenu od pána inžiniera Petra Lenčeša. Záhradnú kosačku. Perfektné. A ja mám taký pocit, že vám to padne vhod, že? Perfektne. Poprosím vaše meno. Stanko, skôr ako uchopíte. A ty tu budeš mať inak aj svalovicu dneska. Takéto ťažké ceny ani nezdvíhaj, to si páni aj sami odnesú, lebo to už máš nejakých 10 kg možno. Zelená presne, zelená 64 A ako... že A ako 6. 64 A ako Adam a MP Windows poukaz v sume 200 eur na nákup hliníkových okien alebo dverí. Tak to je naozaj parádna cena, hlavne ak prerábate, rekonštruujete alebo staviate, tak tu máme od MP Windows poukaz v sume 200 eur. Takže zopakujem 64 A ako Anička zelená, hej? Zelený listoček. A takto si tak pleskneme vo vetre, dobre. Oplatí sa, stávate niečo, rekonštruujete? No, ale tak budete, možno niečo vymeníte. Takže ďakujeme srdečne za naozaj rýchly vstup do tejto tomboly. Poď vyťahnuť najprv a potom ti dáme poukážku. A už ideme do pomaly medailových pozícií. Ako sa voláš? Emma. Ahoj Emka. Poprosím ťa, povedz ty. 85B červená. Taká červeno-oranžová. Ďakujeme ti pekne, možno sa ešte vidíme. Emka veľmi sympatická, slečna, možno sa vidíme ideálne pri prvom mieste. Jozef a Mirka nám venovali 100-eurový, zhruba 100-eurový podľahavý vysávač Roventa a podľa mňa to bolo aj drahšie, ale tak to už necháme tak, ako napísali. Oranžovo-červený 85B, značkový, kvalitný, kompaktný vysávač Roventa ako 4. cena. A potom už pôjdeme teda na 3 hlavné a 3 špeciálne ceny, lebo tieto sedacie vaky ešte sú špeciálne, nezabudnite na to. A už ide pani slečná, nebezpečná, ktorá požičiava perfektné autá a darovala výlet a daruj a bude ti darované. Ten zákon vesmíru, to čo sa budeme baviť, asi to fakt funguje. Takže super, ďakujeme pekne. A dúfam, že teda pomocník do domácnosti poteší. Aha, silná žena, ešte kosačku na chrbát. Dobre, koľká cena detí? 3. multifunkčné náradie pre zelený lístok 32A. Juj, ochop zase, čo? Takže zelený lístok 32A od pána Imricha Gakovského pôjde tomu, kto donesie zelený lístok 32A. No a potom tu máme ešte prvú cenu a 3 špeciálne ceny, aby nebolo ľúto po tom prvom najlepšom zážitku, aby to neopadlo, tak ešte dáme krásne sedacie vaky. No a multifunkčné naradie vás tak tipujem, že vy ste zručný pán a vám sa to bude hodiť. Využijete? Využijem. Ďakujeme. Poďte nám najprv vyžrebovať, aby ste mali voľné ruky. No a ideme na takú striebornú priečku. Ďakujeme. Bielý podľa mňa. Je to bielý lístok, lebo nám to tu skresluje slniečko. Druhá cena. Tombole na tradičnom pravňanskom jarmoku, ktorou je drevené umývadlo. Ide o naozaj kvalitný kúsok, dizajnový, biely lístok. 70C ako Cílka napríklad. Alebo Cyrilko. Nemáte C? Nemáte C, biely 70C. No, tak...
Wow! Takže drevené umývadlo, biely lístok, vy máte luxusný darček pre niekoho, keď možno vy nevyužijete. 76, zdravíme teda Ivana Habruna, predsedu občianskeho združenia Naša Solka. A keďže život je o pocitoch, Maťka, povedz to ty, čo ste si vy pripravili, akú šmakocinku? Let balónom, ale jednosmerný pad. Do Tužiny. Už tam musíte ostať. A krásny, žltý, slniečkový, pozitívny, veselý, s medvedíkom. 52 G ako Gabika. Dostáva od Mariana Hraňa, ktorý takisto ako ja zdieľa myšlienku, že život je o pocitoch. Letenku na vyhliadkový jednosmerný let balónom veľmi ďaleko. Ako sa tešíme z ceny? No, dá sa. Zavrime si oči, buďme opäť ten malý chlapec a nechajme priechod našim emóciám. No, skúsme. Ideme do balónu! Ideme. No, tam už ten, vidíte, mozog to srdce prevalcoval, ale dúfam, že sa naozaj budete tešiť. Takže srdečne gratulujem. Aj viete, s kým pôjdete? Ja viem. Tu máme jednu dobrovoľničku. A poprosíme ďalšie 3 ceny, pretože aj naša tombola, aj keď aktuálne skončila vyhliadkovým letom, toto je to, čo potrebujete. Trieda, viete, akú má triedu? Že VIP, tak vy asi aj šampáňo tam dostanete. Ale áno, nie. Ešte máme 3 sedacie vaky. Aha, a ešte máme. Takže čo ideme? Vy len pridávate. Ktoré chceš? Tak, fúrik. Ja by som im dala vaky a fúrik si ja zoberiem a ty si zoberieš. Dobre. Že vraj ideme najprv fúrik. Špeciálna jarmočná cena od stavebniny Kremel ide pre oranžovo-červený 27B. A ja som sa tešila z nových táčok. No nič, 27B dostáva od stavebnín Kremel fúrik. Viete, čo je to fúrik? Jaká pomoc? Minulo sa mi zadrelo koleso, až vtedy som to docenila. Čo sa tam deje? Áno, je to tento mladý, krásny, urastený muž, ktorý v rámci svojho tréningu bude využívať fúrik. Ďakujeme pekne. Takže fúrik si odnášaš ty. Ak chceš, si môžeš do neho aj niekoho naložiť podľa tvojho osobného výberu. Ideálne z prvého radu, už tu bude tichšie konečne. Niečo mi ukazujete, povedzte to vy. Asi ste fakt? A fakt regulárne? Tak sa rozlúč s rodičmi a ideš do fúrika. Neboj sa, také stresy tu robíme mladým, krásnym slečnám. No a Maťka, teraz ideme na tú Špeciálnu cenu. To ja neviem, čo to je? Aha, dobre. Takže jeden z 3 sedacích vákov pôjde pre žltý lístok 31F ako Fero, žltý s mackom červeným, žltý lístok 31F, ale s mackom musí byť. 31, bohužiaľ, to je o 3, veľmi tesné, ale tentokrát to vyjde. Aha, tak ja si mám tak pocit, že stále tí istí väčšinou, že? Čím to je? Vy ste si asi to vizualizovanie robili. Ďakujeme krásne, náhoda. Takže sedací vák, perfektná cena, o tu sa hlásili mnohí. Nezúfajte, ešte máte šancu, ešte ostali koľko? 2? No ktorý si vyberiete? Vy máte tú šancu, že môžete podľa doplnkov zvoliť farbu. Červeno-oranžový, 2 šesky vedľa, 66C, ako cukrík napríklad. Ďalšia krásna špeciálna cena od spoločnosti Paspol. Maťka, ty by si ktorý vybrala? Ten zelený, no, ten aj mi sa ľúbi. Ahoj! Viete, asi trošku teplo, tak toto si zoberte niekde do chladku a tam sa schlatie, ako sa voláš? Dianka Bajanová. Dianka, necháme na maminku či na teba, ktorý sa ti páči, vyber si. A potom nám maminka, zakiaľ ty budeš vyberať, vyberie ešte jedného kolegu, ktorý bude spoločne s tebou sedieť niekde vedľa odkladku. Poď sem za nami, maminka vyberie. Ty si sa teraz umývala, môže sa ťa chytiť, ty si normálne ľadová. Vyber ty, maminka ti to takto umožnila. Mamina povedala, že asi zelený beriete.
No ahoj, pekné leto, pekné prázdniny a hnedý ostal pre žltý lístok, opäť žltý s tým červeným mackom. No fialová ešte nie je, 24F ako Fedor. 24F, žltý lístok s mackom pre špeciálnu cenu. Prosím vás pekne, my sme koľko mali lístkov inak na začiatku? Málo? Umývadlo. Tak budeme bartrovať, lebo ja mám taký pocit, že oni by to aj vymenili. Takže to už je na vašej obchodníckej činnosti a kreatíve. Sprostredkujeme obchod, chceme 10% s Maťkou. Takže gratulujem srdečne. Pani, ktorá vyhráva drevené umývadlo. Ideme si vymeniť, že nie. Bielý lístok 92F ako Frederika. Toto ešte nezačalo a nezaznelo. Bielý lístok 92F. Zdenka vyhrala. Zdenka nevníma, tá len guláš, chleba, servítky a ide. Takže Maťka, čo je tou cenou? Sú to také sviečky s takou, teraz počkej som dostala. Takou aplikáciou, povedz. Aplikáciou. Dobre. Bielý lístok 92F, už absolútne záverečná cena pred totálnym kolapsom publika, aj moderátorky, aj asistentiek. Krásne sviečky ako cena útechy od, aby sme to mali ako sa patrí. Dušan Zoreník, člen občianskeho združenia Naša Solka. Ďakujeme srdečne, špeciálne poďakovanie patrí Kofola a Nespa a špeciálne poďakovanie. Zatlieskajme si všetci, ahoj, že sme to zvládli, dúfam, že bez úpalov, dobre, lebo toto bol neskutočný maratón.